Tak dámy a páni, je to tu hlavný zápas večera. Aj keď nevieme veľa po portugalsky, Guilherme Carena Martins. Tak tu už máme hlavnú hviezdu večera, Vojto Barborík zo skóre 9-1. Naozaj dekorovaný bojovník brazílskeho jiu-jitsu, ale aj zápasenia. Na svojom konte má 6 zápasov s víťazným koncom, takže tento, ak sa mu podarí zasa zvládnuť, bude to 7. výhra a už naozaj neviem, čo udrží tohto bojovníka na slovenskej pôde, pretože s takýmto skóre a s takýmto renomé môže naozaj pomýšľať na tie najväčšie organizácie. Prezradil, že jeho taký cieľ je ísť do KSVčka, Veľkej poľskej ligy. Vieme, že Poliaci sú zrejme spolu s Ruskom top v rebríčku popularity a v rebríčku najlepších fighterov v Európe, čiže poľská KSV je tá možno cesta pre Vojta Barboríka. Vidíme, že v rohu má vynikajúceho stand-up Muay Thai fightera Igora Daniša. Taktiež tam vidíme jeho kolegu z sparingov jiu-jitsu Simon Michálek a Lukáš Pajtina. Lukáš Pajtina naozaj jeden z najskromnejších fighterov, ktorých tu máme. Simon Michálek taktiež, vidíme, že po jeho zranení rebier je zrejme v poriadku, nebolo to až také vážne. Skôr asi išlo to vybitie dychu ako zlomeninu, čiže to nás môže taktiež tešiť. Vojto Barborík má na konte nebezpečný zápas, veľmi kvalitný zápas s Robertom Pastuchom v Nitre, ktorý zvládol. Robert Pastuch je taktiež ako Martins čierny opasok v brazílskom jiu-jitsu, čiže Vojto je s takýmito borcami najvyššej úrovne veľmi dobre známy a povedal mi osobne, že chce ukázať, že nie je iba jednodimenzionálny bojovník, ktorý to vie na zemi, ale bude chcieť ukázať, čo je zač aj postoj
Počkáme si, s akou taktikou nakoniec vyrukuje v tomto zápase. Pripomenieme, že tento súboj je v ľahkej váhe do 70 kg, aj keď Vojto Barborík je zvyknutý na 6-6, čiže kategóriu nižšie. Áno. Dámy a páni, skôr ako si vyhlásime hlavný zápas dnešného večera, dovolte mi, aby som vás vyzval, aby ste vstali, pretože prichádzajú hymny oboch republik. Dámy a páni, a teraz hymna Slovenskej republiky. Dámy a páni, skôr ako si uvedieme tento zápas, dovolte mi, aby som poďakoval aj DJ-ovi Valkymu za to, že nás počas celého večera sprevádzal a takisto ďakujeme aj sponzorom, ktorí vám prinášajú tento zápas. A to Rebuy Stars a Pro Group. No a teraz, priatelia, keďže je tu main event dnešného večera, ja sa musím spýtať nakoniec a pýtam sa, Slovensko, Arena Poprad, je tu ešte niekto? No a teraz si poďme predstaviť oboch aktérov hlavného zápasu dnešného večera a pozrieme sa do modrého rohu, kde stojí reprezentant Peposo Team Rio de Janeiro pod trénermi Rastislav Hruška a Michaela Smíšková. 25 výhier, iba 16 porážok, 26 rokov, 178 cm a 72,3 kg za Brazíliu a modrý roh Guilherme
Warrior Cadena Martins. Na druhej strane za Červený roh a Octagon Fighting Academy pod trénerom Iliom Škondričom s aktuálnou neuveriteľnou bilanciou 9 výhier, iba 1 porážka. 25 rokov, 183 cm a 70,5 kg. Dámy a páni, hlavná hviezda dnešného večera za Červený roh a Slovensko, Vojto VB Evolution Barborík! Hlavným rozhodcom tohto zápasu je Matúš Lajnc. Okay guys, you know the rules. Follow my instructions. If I say stop in a fight, you will stop the fight. Now if you want, touch your gloves. Tak všetko je pripravené na hlavný zápas večera. Vojto Barborík, Guilherme Cadena Martins. Ja iba doplním, že ten sparring partner v jiu-jitsu bol samozrejme Matúš Arpáš, ktorý taktiež je v rohu Vojta Barboríka, ktorý začal agresívnejšie a tlačí supera. Áno, videli sme, že Vojto sa už na podanie na touch the close tešil, chcel ísť do svojho supera. Povedal, že sa ho pokusí vybaviť v prvom kole. Áno, sme na zemi, uvidíme, kto predvedie tú svoju lepšiu hru. Vojto Barborík samozrejme je favoritom tohto stretnutia. Aj napriek tomu, že Guilherme je black belt a Vojto, myslím, ak sa nemýlim, je purple belt. Áno, mal by byť fialový pás. Tak už si poradil s viacerými čiernymi opaskami a áno, Vojto je naozaj... hlavný pastucha v Nitre. Vieme, že Vojto je naozaj výborný zemiar a uvidíme, kto z koho. Vojto bol včera veľmi nahnevaný na svojho supera, ktorý nedokázal dať svoju váhu, prevážil o 1,2 kg a Vojta to veľmi frustrovalo. Bolo to potom cítiť aj na tom vážení a myslím, že teraz mu dáva to proto, teraz mu dáva tú odmenu. Guilherme totiž prechádza zo 7,7 do 70, čiže Vojto prechádza z nižšej kategórie do vyššej a Martin z vyššej do nižšej. To sa zrejme prejavilo aj na tom vážení. Áno, prejavilo sa to aj na tom vážení a všetci vieme o Vojtovi, že on je taká prká povaha, keď je hladný, si to nenechá. Áno, si vie povedať, keď sa mu niečo nepáči. Keď Vojto nie je v nálade, tak radšej ho nechajme samého. No a teraz sa poďme pozrieť na zápas, ktorý sa odohráva, ako sme aj predpokladali, na zemi. Vidíme, že Guilherme tam má nohu v plecive, ale Vojto ho za to hneď trestá. Ukazuje mu, že tu som ja doma, toto je Slovensko a... Vojto možno aj týmto zápasom chce ukázať, že čierny opasok, nečierny opasok, moje kvality sú naozaj niekde inde. Tak zatiaľ tam Vojto v tej hornej pozícii, sa tam veľa toho zatiaľ nedie. Už tam prišli také tie kladívka. Veľmi dobre vidno, ako Vojto kontroluje pozíciu, vie presne ako super zväzuje tie ruky, stráži si to, nenecháva prejsť supera do trianglu, prípadne do nejakého armbaru. Vojto si to veľmi pekne teraz postražil, mal som taký pocit, že chvíľku sa mu tam Guilherme snaží nasadiť armbar, snažil sa mu vydolovať tie ruky, ale Vojto si to vidíme tam už aj kat na nose, zrejme po jednom z lakťov alebo úderov. Áno, aj tieto kladívka sú veľmi nepríjemné, keď tam dostávaš tou zovretou rukavicou, ona je veľmi tvrdá v tom stisku. Vojto veľmi vtipné, som sa ho pýtal, že keď to pôjde na zem, tak hovorí, tak to pôjde na zem, veď ja ani tam nie som veľmi ľavý. Tak hovorím si, no dobre. Už bol najedený, už bol sadista. Asi. Sme videli lakeť na telo supera. Som veľmi prekvapený, koľko ľudí tu pozná Vojta, naozaj mu fandia, aj keď je zo západného Slovenska. Áno, aj Vojto je jeden z tých fighterov naozaj, ktorí nie sú vystrední, nie sú toľko viditeľní na kamerách alebo niekde neupozorňujú na seba, sieťach, ale tie kvality hovoria za seba. Tak. Videl som niektoré videá, kde Vojto sparoval s podstatne väčšími supermi, nebudem menovať, ale naozaj
hra na zemi, tam tí chlapci nemali žiadne šanci. A krásne kladiva! Nádherné kladiva. Tak to boli asi 4-5 čistých kladiv. A teraz tie lakte, ktoré nám Vojto sľuboval. Opäť tam vidíme kladiva, lakte. Áno, už na predstavovačke sa chytil za lakeť, že avizoval, že toto tam bude prichádzať bežne. Vojto vie, že kým bude udierať do tváre, tak sa Guilhermemu veľmi ťažko budú nasadzovať techniky. Je to veľmi nepríjemné, keď ti niekto štípe tvár. Áno, a zase Guilherme tam drží ruku, ale je to iba parciálne vyblokovanie tých rán. Zatiaľ absolútna dominancia Vojta na zemi a myslím, že ľudia sa tešia z toho, čo vidia. Áno, pred nami je posledná minútka. Uvidíme, či Guilherme zvládne prejsť do ďalšieho kola. Zatiaľ je to one-man show, takzvaná. Ale je tam chytený armbar! A teraz... To by bolo veľmi nešťastné po takomto úvode. A teraz Vojto veľmi pekne nohou sa snaží zabrániť Guilhermovi. Tú ruku si áno, poriadne chytiť. Asi Vojto tú ruku už vytrhne. Je tam síce ešte stále ten tlak. Ale už myslím, že áno, už to mal za tým bodom pohybu a Vojto veľmi krásne vytiahol tú ruku. Diváci to oceňujú potleskom a ja som na chvíľku z toho tiež, že Adam to takto neskončí. Presne, ale videli sme, ako Vojto krásne prebehol do tej druhej pozície. To možno vie, mohli si tvrdiť 5% bojovníkov presne z takéhoto armbaru uniknúť. Je to naozaj ukážka toho, aký je kvalitný bojovník na zemi Vojto. Ale veľká pochvala aj pre Guilhermeho, pretože naozaj dostával tam veľmi tvrdé údery do tváre. Aj napriek tomu sa mu podarilo chytiť mu tú ruku tak, aby ju dokázal uťahovať. A práve vtedy musel Vojto prestať s tým, čo robí a okamžite musel prejsť do obrany toho armbaru. Nádherné. To, čo sme videli teraz v prvom kole, sa mi veľmi páči. Je to zaslúžený hlavný zápas dnešného večera a je to neuveriteľná podívaná pre každého. Vysoká kvalita z oboch strán. Či už útočiaci Vojto, Barborík, ale aj Martins ukázal, že jediná chybička môže rozhodnúť v tomto zápase. Teda dúfam, že aj v tej prestávke, keď je tu tá hlasná hudba, tak dúfam, že nás je dobre počuť v tom televíznom prenose. Aspoň tie základné informácie, ktoré tu zhrnieme stále po jednom či druhom kole. A tak ono to podstatné a dôležité sa aj tak deje počas kola, nie počas prestávky, ale ja som presvedčený, že keď si ľudia dajú hlasnejšie televízor, tak my prekričíme aj DJ-a. No ale poďme, ideme do druhého kola na PCF 20 Legendary Main Event. Prvé kolo bolo nesmierne zaujímavé, aj keď ho Vojto Barborík celkom jasne vyhral. Mal tam naozaj moment, pri ktorom nám stuhlo v žilách. Vojto Barborík áno, avizoval aj pouk, čiže pichnutie do oka. Dúfajme, že nič vážne, dúfajme, že sa naozaj Vojtovi nič nestalo a že môžeme pokračovať. Aj to vyzerá, že pokračovať budeme. Bolo to také nezavidené, aj keď borci by si mali naozaj dávať pozor na tie svoje prsty. Vidíme, že Guilherme často chodí tou otvorenou dlaňou smerom k svojmu súperovi Barboríkovi. Áno, čo je zakázané. A teraz Guilherme do full mountu veľmi pekne si pretočil Barboríka. Vidno tam aj tú asi silovú prevahu hmotnostnú. Predsa Guilherme je širším bojovníkom, väčším, mohutnejším. A zase Vojto, ten má silu ako kôň, takže mu by to nemuselo robiť na začiatku druhého kola až taký veľký problém. Áno, ide ale o to, že aký majú pomer váhový. No už včera na váhe to bol jasný rozdiel asi. A dneska to bude určite ešte viac. Vojto sa snaží pracovať zo zeme a dostáva veľmi pekne sa z toho dostal. Z full mountu dokázal naozaj odskočil a volá svojho supera, nech ide na neho. To je keď Purple Belt volá Black Belt na zem. A to bol overhand, ktorý ale minul. Mám taký pocit, že to bolo len také líznuté a Barborík. Vidíme skôr taký grapplingový súboj. A zase kladivá.
Áno, rozdiel medzi Barborikom a... Veľa Guilherme nerobí. Guilherme musí mať inteligentnú obranu, nevieme, či toto je práve inteligentná obrana. A už ho vyzýva k aktivite a k inteligentnej obrane, ktorá zatiaľ nejak extra neprichádza, ale zase tie údery boli... Áno, vidno, že Guilherme je stále v hre, aj keď to iba kontroloval blokom ľavou rukou. Stále je tam, už naozaj zase prechádza do toho zväzovania supera. A teraz sa opäť pokúsilo o prechod, ktorý Barborík ale vycítil a radšej stiahol. No čím viacej nám bude zápas pokračovať, tým sa techniky budú ťažšie nasledovať jednému alebo druhému, pretože už budú veľmi spotení a klsky a vtedy sa naozaj ťažko uťahuje. Presne tak, je veľmi dôležité, aby borci pred začiatkom kola boli poradne utretí presne kvôli takýmto technikám, kde musíte mať naozaj dobrý grip na utiahnutie alebo nasadenie techniky. Tu sa presne ukazuje tá Vojtová obrovská sila, ktorú on má, pretože naozaj je tam váhová aj výšková preváha. On toho supera dokáže držať na tej zemi a doslova ho tam mučí. Pekne vychádza z tých pokusov o triangle. Vojto teraz do back kontrolu. Uvidíme, čo bude z tohto. Ale Guilherme, to je starý lišiak, veľmi neotáňal s týmto a nenechal supera, aby pracoval z tejto pozície. Máme tu ďalšie kladiva. Teraz tam tie kladiva celkom čisto prechádzajú do tej tváre, nebol tam ani náznak obrany od Guilhermeho. Martin si z toho nejakú ťažkú hlavu nerobí, už zostal takých pár desiatok úderov. Možno veľa robí aj to, že Guilherme naozaj včera na tú váhu prišiel vysilený a nestihol asi zregenerovať a preto aj Vojto môže toľko to do ňoho tlačiť. Vidíš, nedokázal ho pretočiť. Áno, Vojto až zatiaľ zuby, aby to ťažisko tam nechal, aby sa náhodou aby si udržal tú pozíciu hornú a fakt nepúšťal Guilhermeho do ničoho. Pred nami je posledná minúta druhého kola. Áno, vidíme túto šachovú partiu, samozrejme navrh má stále Barborík, rovnako ako v prvom kole. Aj to druhé kontroluje, ale Martin sa snaží stále o nejaký atak. No ak sa to dostane do tretieho kola, tak bude veľmi rozhodujúce, kto si koľko síl dokázal odložiť. A Vojto Barborík je stroj, vieme o tom, že on naozaj dokáže bojovať veľmi dlho vo vysokom tempe. Kto pozná zápasenie, nejaké obrany na stene a takéto drily, tak vie, že to je neuveriteľne vyčerpávajúce. Skôr by som to videl u Martinca, tie kondičné problémy, keďže už aj má svoj vek a Vojto je presne ten typ bojovníka, ktorý má natrénované. Sekúnd do konca a zrejme sa dostaneme aj do tretieho kola. Ja som si len chcel pozrieť vek Guilhermeho Martinsa, pretože on v tej oficiálnej štatistike uvádza 26 rokov, čo je len ročný rozdiel medzi Vojtom a Guilhermom Martinsom, že ten vek by som asi nebral do úvahy. Ja som si úplne myslel, že podľa tých zápasov, ktorých má Nehurekom, že už bude naozaj na tom troška staršie. On to stihol v tomto mladom veku. Áno, pozrieme tie štatistiky, tak naozaj on vie dať aj 10 zápasov za rok. Áno, je to jeden z tých aktívnejších bojovníkov. Vidíme, že obaja borci už potrebujú stoličky počas prestávok a užívajú si, majú to asi dosť, je to naozaj veľmi vyčerpávajúci a silový súboj. No a je čas vyhnať trénerov a asistentov trénerov z klietky, pretože my ideme do posledného kola hlavného zápasu na PC 20 Legendary. Zatiaľ je to naozaj divácky, veľmi zaujímavý zápas, aj keď diváci nie tak často fandia zápasom na zemi, ale teraz
je tam technika, alebo teda pokus o techniku za pokusom o techniku a my uvidíme, kto si víťazstvo v rámci hlavného zápasu na PCF 20 Legendary zoberie na svoju stranu. Tak zatiaľ to vyzerá na strane Vojta Barborika, tretie kolo, ale môže priniesť úplne iný scenár. My videli, že Brazílca tam ako na správny skoro polievací pondelok pooblievali vodou. Muselo prísť k vysušeniu podlahy klietky. Presne o tom som hovoril, že občas sa to využíva presne na takéto trošku prilepšenie pri zemiarských typoch fighterov. Vidíme, že Vojto sa tam pošpikol, asi tá podlaha je ešte klská. A teraz tam vystruhol 1-2. Neviem, že Guilherme v tom postoji veľmi neboduje. No trošku taký ten vemolovský štýl, lakte vysoko a istý po takedown. Presne, a teraz vidíme, že zaútočil, ale Vojto si to pekne ustrážil a zase bude v obrtnej pozícii. A teraz tam prišli nejaké štípance do tvare na Guilhermeho a Vojto tak ako aj tie predchádzajúce kola leží na svojom superovi a uvidíme, či sa Guilhermemu podarí postaviť. Vojto skôr skúša ten ground and pound, nevidíme od neho veľa presunov, prechodov do nejakej techniky. Vie, že asi cesta pri čiernom pásku v brazílskom jiu-jitsu nevedie cez nejaké pokusy o submission, ale skôr o to oťukávanie a chytanie bodov. No a keby sme sa pozreli aj na damage, tak určite tvár Guilhermeho má viacero tých znakov zápasu. A teraz tam prišli nejaké údery aj zo spodu. Nie je to tak dávno, čo sme videli v UFC aj ukončenie zápasu z tejto spodnej pozície. Prišlo ku KO. Obaja zápasníci skúšajú, čo by platilo na toho svojho súpera. Zatiaľ však určite má návrh Vojto Barborík. 3 údery, pekne priame, ktoré dopadli na superovú tvár. Tri minútky do konca. Zatiaľ je to takmer celé v režii Vojta Barborika, až na ten teraz trochu zachytenie pletiva, trochu si pomohol. Matúš Lajnc to videl, ale neocenil to žiadnym ani napomenutím. Ešte prišlo tam len verbálne napomenutie, ako som sa na ne pozeral. Áno, iba zakričal, že nech to nerobí ešte raz pri naozaj cielenom chytaní pletiva. Už môže prísť aj k strhu bodu. V každom prípade pokiaľ naozaj mu to neposkytne nejakú obrovskú výhodu, tak nie je dôvod to ani nejak prerušiť alebo zobrať bod. Skôr príde k takému verbálnemu upozorneniu, alebo ako ste videli v druhom prípade už aj klepnutiu po prstoch. Nerob to, nechytaj sa. My chceme čistý boj. Vojto stále drží pozíciu, nevidíme tam veľa akcie, čo sa týka úderov, ale teraz prišiel jeden. Skôr je to o tej naozaj o tom presadení sa, držanie si pozícií, neurobiť chybu. Áno, hlavne mu tam neponúknuť niektorú zo svojich končatín, aby nemohol byť ukončený. Guilhermeho veľmi dobre drží ďalej od svojej hlavy, ale teraz sa mu to už vymklo spod kontroly a Vojto sa dostáva tam, kde sa potrebuje dostať. A Vojto je aj väčšinu času dosť vysoko na svojom superovi, čiže nedá možnosť zavretia tých nôh do trianglu, prípadne nejakému odkopnutiu butterfly guardom alebo niečomu podobnému. No, Guilherme sa teraz snažil svojho supera zo seba strieľať s takými údermi na slabiny, nejak zapričiť to, aby Vojto povolil, ale Vojto nepovolí, toho ešte nepozná. Vidno, že Guilherme ako keby nenašiel ten recept, ako sa zbaviť supera. Nechce asi aj do toho postoja ísť, pretože úvodné kolá mu postoj nevychádzal, netrafal tam, ako by chcel. Skôr na jeho stranu by bolo asi potrebné sa dostať na vrch na supera, lebo tuto si to naozaj Vojto stráži.
Škoda, že nerozumieme. 10 minút, keď nerozumieme portugalsky. Mám taký pocit, že sa v Brazílii rozprávam portugalsky, že teraz komunikoval so svojím rohom. Áno, Matúš Lajnc ukázal, že rozumiem, ale neodpoviem ti. Ja som sa snažil rozumieť tej videovizitke na začiatku. Veľmi pekne to hovoril, ale nič, nechytal som sa. Áno, Guilherme ešte aj naposledy teraz tu má nejakých partákov, ale keď bol na PCF prvýkrát, tak som ho našiel samého, bez trenera, bez nikoho a nevidel ani po anglicky. Áno, to je jeho nevýhoda, že on nevie po anglicky, my si ani nepokecam na konci zápasu, ale vráťme sa k zápasu 10 sekúnd do konca, my sme to prekecali, pretože ten obraz toho zápasu bol tak ako predchádzajúce kola. Áno. Mám pocit, že to je úplne jasné v režii Vojta Barboríka, bolo by to veľké prekvapenie, keby to rozhodcovia videli inak. No a teraz je tu koniec hlavného zápasu. Okrem jedného momentu Vojto Barborík dominantný výkon a ten jeden moment nám ukázal naozaj, aký obrovský prehľad v hre má Vojto Barborík, keď dokázal z toho armbaru famózne výjsť. Ja sa takto na záver rozlúčim so všetkými televíznymi divákmi prostredníctvom komentátorského stanoviska. Mňa už uvidíte len na obraze. Ďakujem ti veľmi pekne, Vlado. A teraz mi dovolte, aby som šiel ohlásiť výsledok tohto zápasu. Tak a my samozrejme ešte neodchádzame na dobro, pretože vyhlásime výsledky a ešte na konci sa s vami rozlúčime sumárom dnešného večera, ktorý ponúkol naozaj vysokú kvalitu MMA. Videli sme 8 zápasov podľa profesionálnych pravidiel, videli sme krásne 2 postojárske K1 zápasy a nás čaká už iba posledné vyhodnotenie hlavného zápasu, ktorý Vojto Barborík naozaj dominantne strhol na svoju stranu. Borci do stredu, fighters in the middle. Dámy a páni, ešte ako vyhlásim výsledok tohto zápasu, dovolte mi povedať, že cenu odozdá pán inžinier Miloslav Bďoch, zástupca spoločnosti ProGroup. No a teraz si vyhlásime víťaza hlavného zápasu dnešného večera. No a jednomyselným rozhodnutím rozhodcov sa víťazom na body stáva roh červený Vojto VB Evolution Barborík. Tak ešte gratulácie od súperov a ja by som samozrejme veľmi rád privítal Vojta tu v strede oktagonu na krátky rozhovor. Vojto, v prvom rade gratulujem ti, si víťazom hlavného zápasu. Veľmi jasná trojkolová dominancia. Nepodarilo sa ti ukončiť v prvom kole. Je niečo, čím ťa super prekvapil? Bol dosť silný, môžem povedať. Bol ohybný na tej zemi. Pracoval síce stále na tých istých veciach, ale robil to, že klamal jedna, druhá strana a tak. Musel som si dať pozor, jedenkrát som tam zaváhal. Písalo to dobre, môžem povedať, ale na to som tu není, aby som volačo odklepal. Ja som tu na to, aby som vyhrával. Vojto, v rámci komentovania Vlado hovoril, že možno 5% zápasníkov, ktorých pozná, by pokračovalo v tom armbare, jak si ho mal ty držaný, ale ty si sa s neho dostal. Bol to výkon hodný naozaj šampióna. No a teraz mi povedz, aké budú tvoje ďalšie kroky, aké sú tvoje vízie do budúcnosti? Nemám zatiaľ naplánované ďalšie kroky. Uvidíme, čo so mňou bude ďalej. Momentálne si chcem dať chvíľu oddych, venovať sa druhým chalanom, ktorí majú zápasy z nášho Tohofa týmu, lebo o tom to je, že jeden ťaháme druhého, tak ako oni teraz pomohli mne, tak ja nezabúdam na nich. Dámy a páni, víťaz hlavného zápasu dnešného večera, Vojto VB Evolution Barborík.
Dámy a páni, je za nami PCF 20 Legendary. Rebuy Stars podporuje na ceste k úspechu.